idem dnes za mojou veľmi dobrou kamarátkou, čo sa mega teším, lebo je tehotná a o týždeň tu už máme baby. Takže som naspäť doma, unavená, priznám sa. Takže ideme si ako správny projektor čo? Oddychnúť. Idem si oddychnúť, idem pozerať Gilmorky. Väčšinou takto, keď už som, že proste cítim, že celý deň som behala, tak si potrebujem fakt, že oddychnúť. Ako kedysi som fakt nemala rada tie pobedne siesty a šlofíka, a keď len na 10-20 minút, ale odkedy poznám tú moju auru, viem, ako moja projektorská energia funguje, tak proste viem, že nejdem sa ja tlačiť ešte do večera, ale proste, že si oddychnem, aby som načerpala energiu. Takže teraz ideme spinkať a potom idem pozerať Gilmorky. Včera som už úplne zabudla ďalej nahrávať a taktiež som večer plánovala dovolenku v Alicante. Takže určite si pozri na mojom YouTube kanáli tú dovolenku, video z dovolenky v Alicante, pretože to bola pecka. Bola som tam s manifestorkou a s manifestujúcou generátorkou a ja som projektorka, takže veľmi zaujímavá kombinácia na dovolenku, ale bolo to fakt super. Prišla som domov z kaviarne, prešla som 4 km, lebo som tam išla peši. A čítala som tam knižku, bolo tam super, fakt. A čítala momentálne od Michala Drienika Alchymia blahobytu. A prišla som domov a ja väčšinou to tak robím, že nejakú aktivitu spravím a oddychujem. Čiže ako projektor, keďže nemám sakrálnu energiu, čiže nemám z čoho ja sama čerpať tú energiu, tak pre mňa je oddych priorita číslo 1. Takže som si na chvíľku zatvorila oči, pozerala som si jedno YouTube video a teraz idem editovať moje vlastné YouTube video, ktoré bude čoskoro tiež na YouTube. Na dnešný večer idem zatvoriť tým, že si napíšem, čo sa stalo tento mesiac, január. Ja si vlastne do takéhoto zošita píšem každý mes, píšem si vlastne na konci každého mesiaca zhrnutie, čo sa týka biznisu, vzťahov, mentálneho zdravia, fyzického zdravia. A už som si to napísala vlastne celý minulý rok 2025 a teraz vlastne začínam január 2026, takže poďme na to.